Hlas je plne organizovanou, na dobrých základoch postavenou politickou stranou, kde je okrem mňa naozaj kopec šikovných ľudí, ministrov, podpredsedov strany a tak ďalej. Povedal som veľmi jasne, v prípade môjho úspechu bude Hlas naďalej jednotným subjektom a ich 27 poslancov bude garantovať stabilitu vládnej koalície. Preto chcem povedať, že ak budem mať tú česť a bol by som zvolený za prezidenta Slovenskej republiky, tak z dôvodu politickej strany Hlas ani z dôvodu môjho zvolenia nedôjde k absolútne žiadnemu ohrozeniu stability vládnej koalície. Neviem, prečo si to pán Danko myslí, ale za Hlas môžem povedať, že našou prioritou je naplniť programové vyhlásenie vlády, tak ako sme sa k nemu zaviazali, pretože je tam aj značná časť predvolebných súbov strany Hlas sociálna demokracia. Áno, ale v celkovou verejnosti proste panuje taký názor, že keď vy opustíte stranu Hlas, teda stanete sa prezidentom, nebudete predsedom strany Hlas, že strana Hlas už nemá takú inú osobnosť, ktorá by dokázala tak stmelovať tú stranu. Ja si myslím, že áno. Ja som povedal veľmi otvorene, že napríklad na pozíciu predsedu parlamentu si viem predstaviť jedného z dvoch podpredsedov, Richarda Rašiho alebo Denisu Sakovu. S ním si bude vyberať v prípade úspešnej voľby prezidenta, nového predsedu s podpredsedou alebo z generálneho manažera z tých najúžšieho vedenia. A ja si myslím, že tá strana je strana, ktorá je postavená, viete, my nie sme pozbieraní ako v niektorých iných stranách, že pozbieram všetko možné zo všetkých kútov, len aby to bolo. Na schodoch. My sme strana, ktorá vznikla na tom, že ľudia prišli do Hlasu, lebo oni chceli. Ja som nikoho nepresviečal, dokonca ani z tých 11, čo nás bola 11, som nikoho nevolal. Ja som oznámil, že idem založiť stranu a čakal som, kto príde, aby to bolo ich úprimné rozhodnutie. Čiže kto je v Hlase, tak to myslí úprimne. Je srdcom sociálny demokrat. Dobrá partia sú aj naši ministri, naozaj dobrá partia sú naši poslanci, takže tam je to postavené na takých ľudských väzbách. A preto tá jednota, vtedy môžete mať o ňu strach, keď to ani vlastne tí ľudia sa nepoznajú a nie sú ani priatelia. Úzke vedenie Hlasu, predsedníctvo Hlasu, poslanci Hlasu, to sú priatelia, to je dobrá partia a to dáva dobrý základ na tom, aby v jednote prežili nielen mňa, ale dúfam aj ďalších x predsedov, tak ako silné sociálno-demokratické strany v zahraničí, ktoré majú 40, 50, 60 rokov.